Nachádzame sa na jednej z najstarších ulic Hlohovca, v Hlohovej ulici, ktorá na severnej strane je ohraničená ulicou Zábranie a na južnej strane námestím. Táto najstaršia ulica vznikla a začala sa formovať už v 11. a 12. storočí. Svoj veľký rozmach však zaznamenala potom v 14. storočí pri vzniku nového Hlohovca. Hlohová ulica vždy patrila k mestečku Starý Hlohovec a takmer nikdy nezmenila svoj pôvodný názov. Na juhu sa do Hlohovej ulice vchádzalo okolo tzv. Lehelovej veže, ktorá stála na mieste dnešného sklenárstva Vrtík a končila sa pri Mestskej bráne a tzv. Kočacom zámku na severe. Odtiaľ už potom pokračovala ulica Zábranie, ktorá však pôvodne stála už za bránami mesta. Ako napovedá samotný názov, Hlohová ulica bola najstaršou ulicou samotného Hlohovca. Po nej dostalo vlastne pomenovanie aj celé sídlo. Nebolo to však jediné pomenovanie pre túto ulicu. Okrem iného sa spomína aj Lehelovca, podľa tzv. Lehelovej veže, ale najčastejšie a medzi Hlohovčanov najpoužívanejší a najfrekventovanejší termín je Lohová ulica, alebo Lohov sa takisto hovorilo. Na tejto ulici sa nachádzalo aj niekoľko významných budov. Okrem nejakých administratívnych budov sa tu nachádzali usadlosti pôvodných Hlohovčanov, teda obyvateľov Starého Hlohovca. Na východnej strane sa ešte zachoval celý rád pôvodných stavieb, ktoré sú podpivničené a sa pod nimi nachádzajú pivnice zo stredoveku a z renesancie. Západná strana už je dnes asanovaná. Pôvodne sa na tejto ulici okrem Lehelovej veže nachádzala aj židovská synagóga, okolo ktorej sa sústredila aj židovská náboženská obec. Pri nej vznikla aj židovská škola, ktorá sa na tomto mieste nachádza dodnes. Práve na jej začiatku okrem Lehelovej veže oproti stála aj budova pôvodnej starej radnice, dnes základnej umeleckej školy. Synagóga, o ktorej sme sa už zmienili, bola postavená v roku 1890 na mieste staršej synagógy, stávanej v prvej polovici 19. storočia. Oproti synagóge sa nachádzal byt kantora, správcu židovskej synagógy a hneď vedľa sa nachádzala práve dodnes stojaca židovská škola. Na mieste, kde je dnes obchod Jednota, sa nachádzali židovské budovy, ktoré pri asanovaní odhalili nevídané tajomstvo a síce na ich múroch sa objavili židovské nápisy, ktoré dokazujú, že na tomto mieste sa nachádzala pôvodná najstaršia synagóga mesta, postavená v 18. storočí. Okrem ďalších budov stoja za zmienku ešte budova žandárskej stanice. Na jej mieste sa dnes nachádza budova telocvične prvej základnej školy. A neodmysliteľnou súčasťou Hlohovej ulice bol tzv. Kočací zámok na severnej časti pri tzv. Mestskej bráne, kde sa takisto aj pôvodne Hlohovec skončil. V tzv. Kočacom zámku bývali chudobnejší obyvatelia Hlohovca, okrem iného tiež aj strážnik, nočný strážnik a takisto strážca Mestskej brány, ktorá sa tu nachádzala. Po asanovaní Kočaceho zámku v 20. storočí na tomto mieste postavili budovu Červeného kríža.